Oficiálne otvorenie hradnej sezóny začne v nedeľu 25. apríla tradične svätou omšou v hradnej kaplnke svätého Michala Archaniela. Priamy prenos bude vysielaný online o 10:30 do poludnia na Facebooku Ľubovňanského múzea a Ľubovňanskej mediálnej spoločnosti. Novinkou turistickej sezóny je sprístupnený barokový palác Ľubomírskych. Nachádzajú sa v ňom expozície ako kryštáľová sála, čierna kuchyňa či lovecký salón. Pre verejnosť sa sprístupní aj výstava piaristického rádu. V lete by sa na hrade mali stretnúť žijúci potomkovia významných šľachtických rodov Ľubomírsky, Rajs a Zámojský. Po novom sa do expozícií múzea platí spoločné vstupné a vstupenky sa dajú zakúpiť iba v pokladni skanzenu. Dospelí zaplatia 9 eur, študenti a seniori 6 eur, deti 5 eur. Pre rodinný vstup je stanovená suma 15 eur. Expozície sú otvorené od 10. do 17. hodiny s posledným vstupom o 16. hodine. Pri návšteve hradu a skanzenu je povinný respirátor alebo rúško, dezinfekcia rúk, dostatočný odstup od iných návštevníkov, ako aj dodržiavanie prehliadkovej trasy. Návštevníci sa musia pri pokladni skanzenu preukázať negatívnym testom nie starším ako 7 dní.